Dobrý deň, dámy. V tomto videu by som vám chcela povedať niečo o nočných krémoch, ktoré používam, lebo sa veľmi často pýtate, že akú kozmetiku používam. Tak ja používam prevažne akože značky ako Medicate, Monoderma, používam Exuviant aj Neostrata, z Envitherapy mám nejaké prípravky, ale teraz v tomto videu sa budem venovať tomu, že čo si dávam na noc. Ja mám veľmi obľúbené tieto dva produkty a sú to dva nočné krémy. Hej. Je to Advanced Night Restore a je to Derma Heal krém s rastovými faktormi. Doteraz som používala tento ceramidový krém. Ten je naozaj taký krém, dá sa povedať, skoro pre každého. Mne sa veľmi páči, pretože je naozaj taký multifunkčný, že sa hodí v podstate skoro na všetky typy pleti, okrem nejakej príliš veľmi ako masnej a knoznej pleti. Ale teraz v zime výborný vďaka obsahu ceramidov, že pokiaľ je tá pleť vysušená z toho, že kúrenie, chlad a tak ďalej, tak tieto ceramidy urobia vynikajúcu službu. Tiež je vynikajúci napríklad aj pri suchej pleti, ktorá má prejavy akné. To akné môže vznikať práve z toho, že je narušený lipidný plášť kože a keď sa raz naruší lipidný plášť kože, tak potom tie rôzne infekcie ľahšie preniknú a spôsobia zápal. A práve tieto ceramidy dávajú pleť do rovnováhy, preto sa mi tento krém veľmi páči. Niektoré dámy si ho dávajú aj na deň. Ja ho používam ako nočný krém, keďže tam nie je UV filter. Čo mi na tomto kréme trošku vadí, je tá levandulová vôňa. Už som si na to zvykla, ja nie som veľmi fanúšik levandule. Pomerančový olej je fajn, ale táto levandula mne, pre mňa to nie je úplne to pravé orechové, ale vzhľadom na kvalitu zložiek tohto krému som si ho veľmi obľúbila. Naozaj super hydratuje. Ráno sa nezobudíte masné a pleť je naozaj taká jemnúčka. Že veľa nočných krémov robilo to, že som bola ako pánvica lesklá, ale toto nie je prípad toho krému. Ja som teraz začala používať aj tento Derma Heal. Je to korejská značka, ktorá vyrába lekárskú kozmetiku a dokonca títo Korejčania sú známi tým, že vyrábajú aj rôzne už pre lekárov výplne mezoterapie a rôzne takéto lekárske ampulky, ktoré môže aplikovať iba lekár. No ale majú aj takúto kozmetickú, vidíte? Kozmetickú líniu. A ja som tento krém začala používať z toho dôvodu, že už mám skoro 50 rokov a mala som už pocit, že potrebujem ako niečo viac, že tie zložky, ktoré boli v iných krémoch, že už mi boli ako keby málo, tak som si vlastne pridala rastové faktory a peptidy. Tento krém je naozaj vhodný pre dámy, ktoré už vstupujú do menopauzy alebo ňou prechádzajú. Už po 40-ke, ako naozaj už každá dáma s tým sa môže ošetrovať. Podporuje to rast nových buniek a naozaj, že mám pocit, že na tie malé mimické drobné vrásky toto je výborné, kvázi. Dokonca to má taký účinok, že také ako keby jemné to povrchové vyhladenie robí ako taký mini botox, ale no samozrejme, že to nie je úplne botox, hej, tak ostaňme zase pri zemi, ale mňa naozaj zaujalo to, že v období menopauzy to pomôže ako keby zvýšiť hustotu tej pokožky, hej, ktorá vekom a tými hormonálnymi zmenami nastáva. Čo je veľmi pekné na tomto a praktické je ten dávkovač, že si to proste zatlačíte a vyjde krém vonku a nezanášate si tam žiadne baktérie. Krém ostane stále krásne čistý. Čo sa týka konzistencie, tak krém je naozaj výživný, ale nie je to klasická nejaká vazelina alebo niečo. Že naozaj, že to zloženie je veľmi príjemné. Sú tam aj antioxidanty, okrem tých rastových faktorov a peptidov. Takže krém
Hydratuje, vyživuje, bojuje proti vrázkam, zvyšuje hustotu kože vďaka peptidom a rastovým faktorom. Takže toto sú moje dva nočné krémy, ktoré naozaj odporúčam. Je veľká spokojnosť. Tuto je nevýhodou tohto krému je akurát cena vyššia a je aj nižšia, je to 40 ml, hej, oproti 50 ml mediku, tento stojí 59 tuším a tento 83, takže cena je tu naozaj, ako je to skok hore, ale čo sa týka toho účinku krému, si myslím, že budete veľmi spokojné a ja stále kombinujem s retinolom, hej, takže teraz momentálne ešte dopotrebujem tento krystal, ešte, že už je skoro prázdny, ja to ešte roztrihnem a ešte z toho vyberiem, hej, čo sa tam zvýšilo. Takže najprv si dám retinol, retinol musí byť, jednoducho to je už také, že to už bez toho ani na krok, hej, a netreba sa naozaj vzdávať, aj keď vás to zo začiatku môže vás to podraždiť, ale treba to prežiť. To podraždenie, ktoré vzniká v úvode retinolu, je retinizácia, je to proces adaptácie na retinol. Treba to prežiť, ono to nebude stále sušiť, hej, že keď máte pocit, že vás to nejak že dráždi, treba sa pozrieť na koncentráciu, keď je vysoká koncentrácia, treba radšej zísť o krok dole a začať nižšou a postupne navyšovať. A keď už retinol vôbec nie, tak aspoň tá prírodná forma bakučiol vám odporúčam, že naozaj si to dávate, že kombinácia retinol a nočný krém, hej, takže toto bolo krátke video o nočných krémoch a uvidíme sa zase pri nejakom ďalšom videu. A zatiaľ vám prajem krásny večer a čokoľvek si želáte. Prajem. Majte sa pekne.